A práve sa začala cena OTP Banky Slovensko. Zlatý pohárový na liste na 2600 metrov pre štvoročné a staršie kone o 330 000 korún s 9 aktérmi. Dopredu vyrazil Frankly Dancing, na druhej pozícii Kala Azar, nasleduje Saldanzar, ďalej Radules, Ryan a Camille. Z mierou stratov ešte Italian Stallion, Direct Play a na chvoste Polava Dual. Takáto je situácia v oblúku, zhruba 2200 metrov pred cieľom. V čele stále Frankly Dancing pred Kalou Azar a Saldanzarom. Na tretej pozícii, potom na štvrtej pozícii striehne senický Radules. Ďalej potom favorizovaný Ryan a na chvoste pola stále Vadual. Kone sú prvý raz v priestore cieľa, teraz ich môžete povzbudiť potleskom do ďalších takmer 1800 metrov. Ešte majú kone pred sebou, v čele stále maďarský zástupca Frankly Dancing, ďalej potom jeho kolega Saldanzar, nasleduje zvonka Kala Azar, Ryan sa posúva už na štvrtú priečku, ďalej je tam Radules, nasleduje Camille, Italian Stallion a Direct Play s miernou stratou pokračuje v dostihoch aj Vadual. Kone sú v oblúku pri jazdeckých oddieloch. Stále prakticky od štartu vedie Frankly Dancing, na druhej pozícii Saldanzar a Ryan sa už posúva na tretiu. Za ním potom striehne prekvapivo outsiderka Kala Azar. Ďalej je tam Radules už vyjazdovaný, cez ktorého ide Camille. No a pole nám uzatvárajú Italian Stallion, Direct Play a Vadual. Kilometer pred cieľom sa špica nemení, stále je to Frankly Dancing pred Saldanzarom, Ryan na tretej pozícii, štvrtý už je Camille, za ním trošku slabne Kala Azar, zvonka sa posúva dopredu Italian Stallion a naopak na chvoste Direct Play, Radules a Vadual, ktorý už ide cez neho. Kone sú v záverečnom oblúku, zhruba 700 metrov pred cieľom, stále Saldanzar a Ryan sa otrhli od Polia, Saldanzar, Ryan a Camille, ďalej potom Italian Stallion, medzi touto štvoricou sa bude rozhodovať a tribúny burácajú, pretože Ryan ide dopredu na úroveň Saldanzara, 300 metrov pred cieľom, maďarský Saldanzar a slovenský Ryan, zvonka ešte Rakúšan, Italian Stallion a medzi nimi domáca slovenská dvojka Camille, 100 metrov do cieľa, Ryan odoláva náporu a vyhrá pred Camillom alebo ešte Italian Stallion. Ryan prvý, Italian Stallion druhý, Camille tretí, ďalej potom Saldanzar, Kala Azar, šokujúco piatá, za ňou Direct Play, veľmi pekný výsledok a bez peňazí Frankly Dancing, Vadual a Radules.